Vidíš. Aký syndrom popraskaných stavcov. No. Presne tak, ako som predpokladal. Charlie, však ty máš úplne choré držanie tela, kamarát. Hej. Sergej, pozri, veď tuto... Tuto sa mu normálne začína tvoriť hrb. Fúj, Aký hrb? Aký hrb? Presne ako tvoj debový dedo, Karol. No, tiež ku mne chodil chudáčisko, ale čo, už sa nedalo nič robiť. Skončil hrbatý ako zvonár u Matky Božej. No ja si deda pamätám, viem, že mal hrb, ale to... Počkaj, chceš povedať, že mám to isté? No tak genetika nepúšti, bratku. Presne tak. Prestaň, nie. Charlie, poď, láhni si, pozrieme sa na to. Hej? Áno, láhni si hlavu sem. Pozri sa teda. No. Aha. Bolí? Jo. Bolí. A toto? Bolí? Jo, či to bolí, hovado. Bolí, čo? Postav sa, Charlie, postav sa pekne. Ak môžeš, tak sa postav. Bolí, čo? Hej. No. Nic sa nedá robiť, Charlie, to. Musíme začať s liečbou. No ale mňa to doteraz vôbec nebolelo. Presne ako tvoj dedo Karol, v tvojom veku. Mňa to nebolí, tuto ma to... A potom skončil hrbatý ako kvasivodou. V mojom veku? Áno, v tvojom veku, ja mu hovorím. Karol, prosím ťa, neprepínaj ten chrbát. Čo, nedal si povedať? A skončil krivý, ako paragraf. Počkaj, Jarguš, ale To bolo niekedy cez druhú svetovú vojnu, veď vtedy si ešte ty nemohol byť liečiteľ. No, to nie on. Moja babka. Ona bola bylinkárka, hej, a ona mu furt hovorila, hej, že no neprepínaj. Ten chrbát, tak Charlie. Počkaj, ak tomu správne rozumiem, to znamená, že keď budem zaťažovať chrbticu... Tak, budeš mať hrb. Nie. No, áno. Nie, Jarguš. Nie, počkaj, prosím ťa, ale povedz mi, že futbal hrať môžem, hej? Vieš čo, Charlie, rob si, čo chceš, ale priprav sa na ten hrb. Ježiši Kriste, ja nechcem žiadny hrb, čo to hovoríš, Jerguš, aký hrb? Krucinál, veď dnes som mal hrať proti Ruskovu. Takto, sluchaj. Hrbatý Charlito, musíš si vybrať, no, tak. Buď futbalová futbal, kariéra. Alebo hrb. Nie, Charlie, zastav sa u mňa, dám ti na to nejaké masti. Zavralo to, zožral to aj zavrako. Ty si genius, genius. Gen. Mám nápad. Dobre, a čekaj, no ale Charlieho, dedo, Karol, tak no. On mal naozaj hrb to z tých popraskaných stavcov. Ale kret, to má z toho, že pil zvyšky zo štátnej pálenice, vieš? Jo, no nič. Chvála Bohu, že ja...